Ja, drahí priatelia, všetkých vás pozdravujem, vítam, veľmi som rád, že opäť môžeme byť spolu, môžeme spoločne skúmať Božie slovo, môžeme byť v Božej prítomnosti, môžeme urobiť veľké rozhodnutia pre naše životy, pre rôzne oblasti nášho života a sú rôzne dobré správy. Haleluja. Takže slúžime veľkému Bohu. Vidíte, že príležitosti rôznym spôsobom prichádzajú, rôznym spôsobom sa ukazujú. A teraz vo štvrtok idem už zobrať aj auto a hneď ako sa bude dať, aj ho pokrstíme v Svätom Duchu a v ohni. Haleluja. Nie, že by sme ho podpálili, hej. Ale všetko, čím slúžime Pánovi, musí mať pomazanie, musí mať Boží oheň, vďaka Bohu. Takže budeme sa zaň modliť, hneď ako sa bude dať, pôjdeme kázať, pretože ako ho pokrstíme Svätom Duchu a v ohni, tak, že budeme s neho kázať, nie? Haleluja. Takže tak, a sú teda rôzne dobré veci, ktorými sa oplatí zaoberať. Ja chcel by som vás aj pozvať. V pondelok mohli by sme spraviť modlitebné stretnutie tu na, mohli by sme spraviť modlitby a takisto myslím, že by sme mohli spraviť pôst dvojdňový, nech si každý zobere jeden deň aspoň, pondelok, útorok, mohli by sme dať pôst za spasenie ľudí a za to, aby Boh sa nás silnejšie dotkol, aby Božie kráľovstvo sa šírilo a aby čo najviacej ľudí mohlo prísť do Božieho kráľovstva. Lebo podľa mňa to je veľká výzva aj týchto dní, každého času, ale aj týchto dní. Veľká výzva je to, aby vedeli sme rozpoznať to, že ktoré veci majú zmysel z pohľadu večnosti. A je veľa vecí, ktorými my sa zaoberáme, samozrejme včetne mňa, ktoré denne musíme absolvovať, ktorým prikladáme veľkú úlohu a veľký význam v našom živote, ale z pohľadu večnosti nemajú skoro žiaden zmysel a nemajú skoro žiadnu hodnotu. A potom sú večné veci, veci, ktoré z pohľadu večnosti a z pohľadu Božieho kráľovstva majú obrovskú hodnotu. A väčšina ľudí, aj medzi kresťanmi, nemajú čas na to, aby sa nimi zaoberali, aj keď majú obrovskú, o mnoho väčšiu hodnotu, majú o mnoho väčší zmysel, majú o mnoho väčšiu hodnotu. A v Biblii je také zaujímavé miesto v knihe Zjavenia Jána, že Boh zotrie každú slzu. Boh zotrie z nášho oka každú slzu. A to je zaujímavá otázka, keď sa začneš pýtať, že prečo sú v nebi slzy? Presne. Tak to je. Prečo v nebesiach sú slzy? Prečo ľudia plačú v nebi, keď to je miesto absolútnej radosti a tak ďalej? A dáva len jeden zmysel, len jedna vec, dáva zmysel, prečo by mali byť slzy v nebesiach. Môžu to byť slzy šťastia, ale o tých si nemyslím, pretože Pán ich zotrie. Keby boli slzy šťastia, tak to by nemalo nejaký zmysel, aby ich Pán zotieral. Ale práve to, že ľudia v nebi prídu na to, prídeme v nebesiach, budeme chápať to, že koľko vecí v živote sme minuli tu na zemi, koľko vecí z pohľadu Božieho kráľovstva sme minuli. A samozrejme, vďaka Bohu za večný život, za spasenie, za odpustenie hriechov, za spravodlivosť, za všetky tieto veci. Ale viete, že Boh má so životom každého jedného človeka plán, aj s tvojim životom, aj s mojim životom. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh má so mnou plán. Amen. So životom úplne každého jedného človeka Boh má plán a ja trochu sledujem tú kresťanskú scénu, aj tu na Slovensku, aj celkovo. A je podľa mňa veľa podvodov je prítomných medzi kresťanmi. Hej. Trošku som aj v stredu spomenul niektoré veci. Sú ľudia, ktorí v týchto dňoch hovoria proste také, snažia sa zo všetkého urobiť bombastické veci. A je pravda, že v náboženskom svete je veľká tendencia na podvody, pretože všetko sa ľudia snažia zaobaliť takým náboženským jazykom, aby proste znelo to strašne cnostne, aj keď je to hanba v skutočnosti. A sú ľudia, ktorí napríklad hovoria, že oni pochopili, Boh sa ich dotkol, že najdôležitejšia úloha je, že treba slúžiť svojej manželke a deťom. A čo robil doteraz? To je moja otázka. Čo robil doteraz?
Ak je ženatý 10 rokov, prečo po 10 rokoch na to prišiel, že je treba slúžiť svojej manželke a deťom? Ak má deti x rokov, čo robil doteraz? Prečo na to neprišiel, keď Biblia hovorí, že ak niekto sa nestará o svojich vlastných, je horší ako neveriaci a zaprel vieru? Ale tak o tom rozprávajú, ako keby to bola absolútne dokonalá Božia vôľa pre jeho život. A je to jedna časť Božieho plánu s našim životom, ale musíme vysvetliť jednu základnú vec, a síce, že tým, že niekto sa stará o svoju rodinu, sa nestane Božím mužom. Stane sa dobrým otcom a dobrým manželom, ale my chceme byť aj Božími mužmi a ženami. Amen. Pretože k tomu nás Boh povolal. A samozrejme, že to je veľká výzva, ktorú každý z nás stále rieši, ako všetky veci sklbiť, ako sklbiť biznis, ako sklbiť rodinu, manželstvo, ako sklbiť život v cirkvi, službu Pánovi a tak ďalej. Sú to výzvy, ktoré stále musíme riešiť, ale nemôžeme vytvoriť také falošné predstavy a falošné idei, čo sa týka ľudského života. A preto ja v týchto dňoch začal som hovoriť o Božom dotyku práve z tohto jednoduchého dôvodu, pretože keď je Boží dotyk na našom živote, keď Boh sa dotkne tvojho srdca, je Boží dotyk na tebe, Boh sa ťa dotkne, tak nezaujíma sa Boh, nejedná iba s našou dušou, neostane iba na povrchu v oblasti emócií a v tejto oblasti, ale vie sa dotknúť nášho srdca a priviesť nás k tomu, aby sme spravili veľké, silné rozhodnutia týkajúce sa Boha a Božieho kráľovstva. A chápte, ja nehovorím proti rodine, nehovorím proti manželstvu, ale len hovorím o tom, že nemôžeme nabehnúť na túto vlnu týchto rôznych náboženských podvodov, pretože to je prirodzené, to sa od každého očakáva. Aj od neveriacich ľudí sa očakáva, že bude poriadnym otcom a manželom. Nie? Bez ohľadu na to, a nemusím z toho robiť teraz nejakú špeciálnu teológiu a hovoriť o tom, že to je špeciálny dar, ktorý Boh nám dal z neba, niečo výnimočné, veď to má byť samozrejmosť, nie? Že starám sa o svoju ženu, o svoje deti a tak ďalej, starám sa o veci, ktoré sú mi zverené, ktoré mám pod autoritou, ale k tomu Boh má plán, aby boli sme Božími mužmi a ženami. Amen. Pretože Boží mužovia a Božie ženy, preto Biblia o nich hovorí a dáva im takýto titul, Božie slovo, tým ľuďom, ktorých Boh použil, pretože skrze nich prejavovala sa Božia moc, Božie kráľovstvo a budovali a rozširovali Božie kráľovstvo na tejto zemi, budovali a rozširovali Božie kráľovstvo v tomto svete. A preto je treba o týchto veciach hovoriť, pretože my žijeme vo svete a svet je tak naštartovaný, viete, že apoštol Ján o ňom hovorí, že svet leží v zlom, a tá ide do zahynutia a leží v zlom, pretože ten smer, ktorý má svet, zaoberá sa všetkými možnými vecami, ale je tak nastavený, aby úplne vytesnil Boha na okraj. Aby buď toho úplne zrelativizoval, pretože v Babylone aj Židia, keď sa dostali do zajatia, Izrael, keď bol v babylonskom zajatí, tak im nezakazovali veriť v Boha, ale chceli, aby takým spôsobom slúžili Bohu, aby to iba zapadlo do celého toho babylonského systému a aby ho to nejakým spôsobom neohrozovalo, ale to sa nedá spolu spojiť. Buď to je Božie kráľovstvo a to ide úplne proti všetke, proti prúdu celého sveta, buď to tam umiestníme svoj život, alebo budeme žiť v tom babylonskom zajatí ako ľudia, ktorí síce veria v Boha. A v babylonskom zajatí dokonca ich povzbudzovali, a keď čítate žalmy, tak je napísané, že zaspievajte nám niektorú sionskú pieseň. Oni chceli, aby v Babylone uctievali aj Boha. Ale oni hovoria, žalm hovorí, že ako môžeme uctievať Boha tu na zemi cudzinca, ako môžeme slúžiť živému Bohu v babylonskom kráľovstve, keď naším územím, kde nás Boh povolal, aby sme ho uctievali, je Božie kráľovstvo. Amen. A to je ten boj, ktorý každý jeden človek má vo svojom živote. Preto o týchto veciach je treba hovoriť. A keď chceme sa vzoprieť tomuto vplyvu, ktorý je na zemi, chceme sa mu vzoprieť a chceme žiť pre Pána a pre Božie kráľovstvo, tak jedna z najdôležitejších úloh je, že potrebujeme Boží dotyk, potrebujeme dotyk Svätého Ducha. Vďaka Bohu máme Božie slovo, ale k tomu potrebujeme aj dotyk Svätého Ducha a dotyk Božieho kráľovstva. A je to skutočne veľmi zaujímavé, pretože Biblia hovorí, že aj také fantastické stvorenie, ako bol napríklad Adam,
Diabol aj jeho snažil sa podviesť. A samozrejme, že nepodviehol ho takým primitívnym spôsobom, že by za ním prišiel a povedal by mu, že ty, Adam, poďme spolu do bordelu a niečo vymyslíme. Na to by Adam nikdy neskočil. Ani neprišiel za ním a nepovedal, že poďme v piatok večer do baru, tam sa riadne opijeme a uvidíme, čo bude. Ani na to by Adam nikdy neskočil, pretože Adam bol úplne inou formou existencie, ako my si vôbec vieme predstaviť. A dá sa to pochopiť z Lukášovho evanjelia, keď čítaš rodokmeň, ktorý tam je až po Adama. On nezačína pri Adamovi, ale končí. A každý človek tam má meno svojho otca. A keď prídeš k Adamovi, ja to mám strašne rád. A tam je napísané, že Adam bol Boží. Teda každý mal svojho pozemského otca, ktorého poznal. A predstav si, že o čo musel byť Adam iný, keď Adamovým otcom bol Boh. On nebol iba jeho stvoriteľ, lebo tam je rodokmeň od koho, kto pochádza. A Adam pochádzal od Boha. Jeho pôvod bol odvodený od Boha. Takže jeho priezvisko by bolo, ako sa voláte, by ho zastavili, povedal by Adam Boží. Ja mám jedného kamaráta, ktorý sa znovu zrodil a volá sa Peter Holly, niektorí ho poznáte. A keď bol v Anglicku, tak bol ešte výtržník. A keď ho zatkla polícia, pýtali sa ho, že ako sa voláte. A on hovorí, že Peter Holly. A to bola pravda. A oni mu neverili. Potom im ukázal ID card. Čítali Peter Holly a neverili. Všetci sa na tom zabávali, fotili si to a tak ďalej. Že zatkli svätého Petra. Teda každý mal svoju identitu, odkiaľ pochádza. A Adam bol Boží. A predstav si, že aj keď Adam bol Boží, diablovi sa aj jeho podarilo oklamať. A tým, že zmenil jeho hodnoty a tým, že v určitých veciach proste nie tak otvorene, ale skryte snažil sa ho manipulovať, skryte sa ho snažil dotlačiť niekde do nejakých vecí. A hovorí mu napríklad, že Adam, keď pôjdeš a zješ z toho stromu poznania dobrá a zla, budeš ešte úspešnejší. Budeš robiť lepšie biznis, staneš sa úspešnejší, ako si bol doteraz, budeš výkonnejší vo všetkých oblastiach, vo všetkom sa ti bude lepšie dariť a tak ďalej. A to samo o sebe nie sú zlé veci, ale spôsob, ako to chcel Adam dosiahnuť, bol úplne zlý. A tým sa stalo, že sa ho podarilo oklamať a postaviť proti Bohu, pretože keby ste sa ho spýtali, že Adama v hociakej fáze toho, čo sa dialo, keby ste sa ho spýtali, že veríš Pána, samozrejme, že verím, nikdy by nepoprel, že verí Boha. Nikdy by nepoprel to, že Božie slovo je pravda a tak ďalej. Akurát tie hodnoty a životný štýl a proste to, čo robil, sa podarilo zmeniť a tým ho dostal tam, kde chcel. A táto taktika v podstate do dneska sa nezmenila, ktorú diabol používa. A práve preto je dôležité, ja to tak vnímam v týchto dňoch, že potrebujeme sa zaoberať Božím dotykom, potrebujeme sa zaoberať tým, aby Boh sa nás dotkol, aby sa dotkol nášho srdca. Pretože keď je Božia moc na tvojom živote a Boh sa ťa dotkne, tak tvoje srdce sa vie dostať do takého úplne iného stavu, kedy nič iné až tak veľmi ťa nezaujíma, natoľko vieme byť uchvátení Bohom, vieme byť uchvátení jeho prítomnosťou, jeho mocou a všetkými ďalšími vecami, že vieme vtedy urobiť silné rozhodnutia pre Pána, vieme urobiť veľmi silné rozhodnutia pre Božie kráľovstvo, pre službu Pánovi a vieme urobiť také rozhodnutia, že sme ochotní kvôli Pánovi, kvôli evanjeliu a tak ďalej, pobiť sa kľudne aj s celým svetom, preraziť múr hlavou a tak ďalej, čokoľvek sme ochotní urobiť pre Pána a pre Božie kráľovstvo. A diabol skutočne snaží sa, aby tieto veci sa zakrýli a veľmi sa snaží, tak aj organizuje celý svet. Vidíte, že jeden z posledných nepriateľov, o ktorých Biblia hovorí, že bude v tomto veku porazený, keď prečítaš knihu Zjavenia, tak hovorí, že bude porazený Babylon a to je celý ten babylonský systém, pretože ten skutočne je nepriateľom voči Bohu, je nepriateľom voči Božiemu kráľovstvu, je nepriateľom voči Božiemu ľudu a my musíme tieto rafinované veci vedieť nejakým spôsobom rozusliť, rozpliesť, potrebujeme ich vedieť, pochopieť, aby sme vedeli žiť pre Boha a pre Božie kráľovstvo. Amen.
A podľa mňa v tej modernej dobe je veľmi veľa takých rafinovaných vecí. Jedna z vecí je napríklad, že moderný svet vie takým uchvácujúcim spôsobom naplniť tú duševnú rovinu človeka. V staroveku to bolo iné, pretože ľudia veľa žili v prírode a to bolo proste niečo, s čím žili, čo v nich vytvorilo taký harmonický vnútorný životný pocit, vnímanie a tak ďalej. Boží plán nikdy nebol, a to teraz my samozrejme nejdeme meniť, ale Boží plán nikdy nebol, aby ľudia žili v tých veľkých urbanistických centrách. Božím plánom bolo to, aby ľudia žili pomerne slobodný život, aby žili taký život, že aj nemali k sebe ďaleko, mohli obchodovať a tak ďalej, ale nebol cieľ, aby na malej ploche žilo veľmi veľa ľudí natlačených a tak ďalej, ako to je dneska. Preto vidíte, že aj Abraham napríklad išiel a býval v Dubrave Mamreho, býval na takých rôznych miestach, kde nemal ďaleko k ničomu. Dubrava Mamreho nebola ďaleko napríklad od Jeruzalema, ale nežil priamo v meste. A to malo svoje výhody, pretože tam, kde je veľká koncentrácia ľudí, tak tam vie byť aj veľa hriechu a tak ďalej. A on práve vďaka tomu, že žil trošku v ústraní, nie moc, ale žil mierne v ústraní, vďaka tomu vedel mať o mnoho lepšie spoločenstvo s Bohom, s Božím kráľovstvom, s Božou slávou a tak ďalej. A to bol Boží plán odjakživa, aby ľudia žili takýmto spôsobom. Nechcel ich natisnúť na malú plochu veľké skupiny ľudí. Je to jednoduchšie z pohľadu logistiky a všetkých možných vecí, ale z pohľadu ľudského života to není až taká dobrá vec. A práve preto, že žili v tej prírode, nemali tam až tak strašne veľa vzrušujúcich vecí. Nebolo tam až tak veľa proste takých vecí, ktoré by ich vyvádzali proste z úžasu, pretože my dneska, keďže žijeme v panelákoch, alebo proste žijeme v mestách, aj keď žijeme v dome, žijeme v meste, tak vidíš srnku, tak ideš vyskočiť z kože, že ježe, srnka, videli ste to. To bolo proste súčasť života. To nič nebolo také špeciálne, že videli srnku. Presne, videli ste ju. Ale pre nich to nebolo nič špeciálne. A práve preto potrebovali mať mimoriadne skúsenosti a to práve nahrádzalo v ich živote, tieto mimoriadne skúsenosti vytvárala Božia prítomnosť a Božia sláva. V dnešnej dobe proste svet je tak zorganizovaný, že väčšina vecí vie veľmi rozvíriť tú hladinu v našich emócií a tak ďalej, dáva veľmi veľa priestoru na to, aby emotívny život človeka bol veľmi zasiahnutý a veľmi silne naplnený. Čokoľvek, informácie, proste sú rôzne veci, kultúra, ja neviem, v smartfóne máš prístup k hociakým hudobným médiám, zapneš si hudbu. To všetko sú veci, ktoré vedia emócie človeka dvíhať stále na vyššiu úroveň a vedia tieto veci robiť. Má to ale jedno nebezpečenstvo, že človek vie byť tak plný všetkých možných týchto vecí, rôznych zážitkov, že v jeho živote skoro ani není potreba pre Boha, pre Božie kráľovstvo. Čo sa týka spasenia, áno. Ale čo sa týka toho, aby mali sme túžbu po Bohu ako takom, tak všetky tieto veci vedia nejakým spôsobom tak nasýtiť našu dušu, že nás to dostáva niekde úplne mimo. A napríklad aj kresťanský svet tomuto sa hodne prispôsobuje. V Amerike už 10-15 rokov najnavštevovanejšie zhromaždenia, ktoré boli rôzne hudobné festivály. A kresťanská hudba samozrejme je trochu iná, ale tiež je to trošku podvod, pretože tam, kde sa uctieva Boh, je Božia prítomnosť a ľudia vedia mať toho plnú dušu, ale chýba tam jedna vec, o ktorej je treba veľmi veľa rozmýšľať, pretože chýba tam tá výzva k tomu, aby ľudský život sa niekde posunul a aby to smerovalo ľudí bližšie k Bohu a bližšie k tým Božím plánom a k Božím myšlienkám, ktoré sú. A k tomu je dôležité, aby boli aj chvály, aby bolo aj Božie slovo, aby bola Božia moc prítomná, ktorá vie zasiahnuť srdce človeka a posunúť ho k silnému rozhodnutiu. Takže je možné, že aj v kresťanstve ľudia sa môžu dostať do toho, že síce majú spoločenstvo s Bohom, síce majú odpustené hriechy, môžu aj zachovať svätý život v nejakej miere, ale je veľká otázka, že či v nás je sila a schopnosť žiť pre Boha a žiť pre Ježiša.
Lebo to sú dve rozdielne veci. Napríklad dneska veľmi veľa sa hovorí o spoločenstve s Bohom a viem, že to je veľmi populárne, keď pozrete rôznych zahraničných kazateľov, sú ľudia, ktorí veľmi veľa o tomto hovoria. A ja mám nad tým ale jednu otázku, že chýba mi tam jedna vec, pretože ja verím v osobné spoločenstvo s Bohom. Som úplne presvedčený, že to je dôležité, aby my sme mali osobné spoločenstvo s Bohom. Ale v Biblii vidíš, že ľudia, keď mali spoločenstvo s Bohom, buď to naprával ich život, alebo im dával inštrukcie, čo majú robiť, aby žili pre Neho. Nikde to nebolo len o tom, že ako keď niekto ide, ja neviem, na diskotéku alebo niekde, hej, ide niekde sa zabaviť, že to je taký ventíl, trošku mám nejaký zážitok a vrátim sa späť a som zase v tom istom stave, ako som bol predtým. Toto v Biblii nenájdete, že by existovalo také stretnutie s Bohom, ktoré by toto spôsobilo v živote človeka. Preto mám otázku nad tým, že ako to v skutočnosti je. Aj nedávno s jedným človekom som mal rozhovor a ja samozrejme, ak je o tom presvedčený, nebudem ho presviečať o inej veci, pretože nie som jeho pastor, až tak veľmi ma to nezaujíma. A hovorí, že ako fantasticky Boh sa ho dotýka, aké má zážitky s Bohom. Ale pozrieš sa na to a hovorí, že toto bol najlepší rok jeho života, že tak sa dostal do Božej blízkosti a tak vybudoval vzťah s Bohom, ako roky predtým nie. A vidím, že jeho život ale nikde sa neposunul. Teda pýtam sa, že je to skutočne Boh, s čím má spoločenstvo, alebo len sa naladil proste na to, že má tak naplnenú dušu niečím, čo možno časť z toho je z Boha, ale chýba mi v tom niečo, čo by ukázalo, že jeho život sa posunul niekde ďalej a keď má také blízke osobné spoločenstvo s Bohom, rozpráva o svojich zážitkoch a tak ďalej, tak moja otázka je, že prečo sa z neho nestal Boží muž alebo Božia žena, kde to teda je? Ako to, že jeho život to netransformovalo k tomu, aby bolo vidieť, že Boh sa ho skutočne dotkol a niečo sa udialo? Spomeňte si na Mojžiša, nie? Prišiel pred faraóna a hovorí, že stretol sa s nami Boh Izraelov, stretol sa s nami Boh Hebrejov na púšti a preto prepustí nás, aby sme išli na púšť a aby sme mali slávnosť Hospodinovu a aby sme mu slúžili. S týmto prišiel. Stretli sme sa s Bohom Hebrejov, preto nás prepustí, aby sme mu mohli slúžiť. A tam to bolo uveriteľné, že Boh sa s ním stretol, pretože v jeho živote bola nejaká zmena. Keď sa ťa dotklo Božie kráľovstvo prvýkrát v živote a si sa znovu zrodil, podľa čoho bolo možné vidieť, že si sa znovu zrodil? Podľa toho, že v tvojom živote ľudia mohli vidieť určitú zmenu. Videli to napríklad, že prestal si nadávať, stal si sa o mnoho pokojnejší, veci, ktoré si predtým robil, naraz proste prestali ťa vzrušovať, prestali ťa zaujímať, prestali až tak silne vplývať na teba a začali ťa zaujímať úplne iné veci a urobil si odhodlanie, že chceš žiť s Ježišom. Amen. Takže je to uveriteľné. Pozrieš sa na to, ľudia sa na to pozreli a veľakrát naši najbližší ľudia, aj s mojimi rodičmi to tak bolo, keď ja som sa znovu zrodil, tak ich to až tak veľmi nezaujímalo, ale postupom času, keď dívali sa na môj život, ktorý som žil, tak potom už evanjelium viacerých ich zaujímalo, pretože videli to, že nie sú to iba prázdne reči, není to proste iba nejaký modný trend alebo proste nejaká vlna v mojom živote, ktorých už bolo veľmi veľa a tak ďalej, ale videli, že to myslím úplne vážne a vtedy to začali o mnoho viacej rešpektovať a aj sa obrátili potom, vďaka Bohu. Nemali už také zábrany voči evanjeliu, pretože videli tú zmenu, videli aj na mojom živote a som presvedčený, že aj na tebe vidia zmenu. Amen. Povedz vďaka Pánovi. Amen. A to je dôležité. A keď aj teraz, ako kresťania, keď sa stretneme s Bohom, je dôležité, aby tie stretnutia s Bohom náš život formovali a posúvali niekde. Dokonca Biblia hovorí, že je to veľmi dôležité, aby sa nás Boh dotkol a aby sa nás dotklo Božie kráľovstvo, práve preto, aby bol vytvorený ten priestor na túto zmenu, aby dostali sme sa do stavu, že vytvorí sa ten priestor na to, že urobíme silné rozhodnutie pre Pána a pre Božie kráľovstvo. Lebo ináč skutočne svet nás stisne tým, že žiaden znovuzrodený Svätým Duchom naplnený kresťan nikdy nepovie to, napríklad, že on nechce žiť pre Boha.
Ale stále sú rôzne iné veci, ktoré prídu. Hej? Ja neviem, keď sa mu dobre darí, tak hovorí, to by bol hriech teraz, keby som išiel a ja neviem, zaoberal sa niečím iným ako tým, čo sa mi darí, lebo Boh ma žehná, tak musím ísť asi sa tým zaoberať. Potom na ďalší deň sa mu nedarí a hovorí, že dneska som už chcel ísť, ale dneska tak sa všetko rozhasilo a tak proste cítim, že dneska musím všetko dávať dohromady. Totálne som chcel ísť, ale dneska musím dávať všetko dohromady. Potom ďalší deň je taký, kedy síce ani nejde karta, ale ani nič sa nekazí a hovorí, že po tých dvoch dňoch, čo boli predtým, si musím odýchnuť. Dneska už som fakt chcel ísť, ale mal som také ťažké dni predtým, že dneska musím odýchnuť. A potom si odýchne a na ďalší deň zase ide karta a dookola sa pohybuje v týchto istých veciach. A presne to je ten systém, ktorý diabol vytvára. Ktorý vytvára pre teba, vytvára pre mňa. Ale Božie slovo čo hovorí? Že svet ide tak do zahynutia, ale ten, kto činí vôľu Božiu, trvá na veky. Amen. Povedz, keď činím Božiu vôľu, trvám na veky. Amen. A to je práve ten boj, ktorý ako kresťania v živote máme. To je práve ten boj, ktorý ako kresťania v živote máme. A toto ľudí varí, chápeš? Toto nás varí. A je treba o tom hovoriť práve aj kvôli tomu, že máme so sebou toto korona obdobie, kde je treba o tom hovoriť takisto, o týchto veciach, pretože každý musel nájsť nejaký ventil, ako trošku odfiltrovať hlavu a tak ďalej. Tak keďže nebol možnosť až takého silného vyžitia niekde inde. Takže svet presne toto sa snažil urobiť a ľudia lezú na internet a tak ďalej. Ale toto tiež vo veľkej miere zmení život človeka. A poviem vám, že napríklad, ja rád počúvam kresťanskú hudbu a tak ďalej, ale prišiel som na to, že aj toho, keď je strašne veľa, aj to je byť prekážka voči Bohu, pretože keď celý deň počúvaš chvály, tak tvoja duša týmto vie byť nejakým spôsobom naplnená, ale to neznamená, že si sa stretol s Bohom a s Božím kráľovstvom. Tak nepočúvam svetskú hudbu, dobre, nepočúvam Metalliku, alebo ja neviem, AC/DC, alebo niečo iné. Halleluja. Od toho ma pán oslobodil. Halleluja. A tak počúvam kresťanskú hudbu. Ale to tiež vie tak naplniť dušu človeka. Tiež to vie do takej miery naplniť dušu. To není zlé počúvať kresťanskú hudbu, chápte. Ale tiež to vie vytvoriť falošnú ilúziu, pretože naplní ťa to nejakou formou pokoja a tak ďalej. Ale je otázka, či si sa stretol s Bohom a získal si tú silu ísť proti prúdu. A toto tiež vie v určitom zmysle ľudí oklamať. Vie nás to oklamať. Nedáme sa, presne. Vie nás to oklamať, pretože vytvorí to určitú falošnú ilúziu. A práve preto je potrebný Boží dotyk, práve z toho dôvodu, aby bola tá sila urobiť silné rozhodnutia, podľa ktorých vieš aj žiť. A Biblia hovorí, Božie slovo nám hovorí, ukážem vám niektoré príbehy, a dokonca aj z Ježišovho života, o tom, že my to potrebujeme. A Ježiš to potreboval, Dávid to potreboval a tak ďalej. Pretože vďaka Bohu, ja vidím, že v cirkvi je veľa zaviazaných ľudí, mnohí ľudia žijú svätý život, nepodali sa hriechu a som z toho šťastný, že aj toto obdobie napríklad neskončilo takýmto spôsobom. Ale dobre, prežili sme toto obdobie, ale treba sa pozrieť na to, teda, či v našom srdci je priestor pre Boha a pre Božie kráľovstvo, pre Božie túžby. Keby som sa spýtal, napríklad, že kto z vás vie, čo chce od Boha získať? Vám poviem, že všetci by zvihli ruky, nohy, povedal by, tu mám celý zoznam, za toto sa modlím a tak ďalej. Ale keby som sa spýtal, že čo Boh očakáva od teba? Pretože viete, že aj v manželstve, preto ľudia majú krátkodobé vzťahy, preto mnohým ľuďom nefunguje manželstvo, lebo majú očakávanie iba od toho, čo chcú dostať. Nezaoberajú sa tým, čo chcú dať. A to je veľmi dôležité, pretože aj ten, kto žije vedľa teba, má nejaké očakávanie od teba. A práve tým vzniká vzájomné splynutie, tým vzniká to spojenie medzi dvomi ľuďmi, že prídeš na to, prekvapíš toho druhého aj každý deň, napríklad, že nielen tvoj vlastný život ťa zaujíma, nie si tak plný seba samého a svojich vlastných túžob a svojich vlastných vecí,
Ale prídeš na to, príde, všimne si napríklad, že ťa zaujíma, že ťa zaujímajú aj jeho túžby, ktoré môžu byť úplne iné. Muži, napríklad tí radi sa rozprávajú o autách. A viete, že dámy z aut väčšinou zaujíma iba farba. Aké je? Biele. Veľakrát mužov ani farba nezaujíma. Ich zaujíma, ako chodí rýchlo a tak ďalej. Úplne iné veci ho zaujímajú. A dáma hneď sa spýta, povie, že miláčik, chcel by som kúpiť nové auto. A hneď sa spýta, akej farby? A môžeš jej hovoriť, že na to kašli, že totálne rýchlo chodí, len také má vlastnosti a tak ďalej. A ona, a farba? Takže musíš byť rafinovaný a povedať, miláčik, chcem kúpiť biele auto. V tú chvíľu už ju cena nezaujíma. Dobre, fori bokom. OK. Takže musí vidieť, to vytvára vzťah, že vidí, že nie len ty máš očakávania, ale takisto chápeš očakávania druhej strany a si pripravený ich aj naplniť. A toto vytvára vzájomné splynutie dvoch ľudí. Amen. Toto vytvára vzájomné splynutie dvoch ľudí. Toto vytvára zmysluplný dlhodobý vzťah, z tohto vedia vzniknúť dobre fungujúce manželstva a tak ďalej, že chápeš aj potreby druhej strany. Pretože v manželstve sa deje to, že nie, že berem si ťa, aby celý život si tu bol pre mňa a naplňal moje potreby, ale berem si ťa, aby celý život som tu bol pre teba a naplňal tvoje potreby. Amen. Práve preto sme išli do manželstva. Veľakrát ľudia to majú ale prehodené, potom im to nefunguje. A s Bohom je to ale veľmi podobné, aby ste chápali, prečo o tom hovorím, s Bohom je to veľmi podobné. My všetci vieme, čo od Boha očakávame, ale vzťah, zmysluplný, dlhodobý vzťah, je o tom, že aj Boh má očakávania od teba. Amen. A preto je dôležité, aby sme o tom hovorili, aby ty si mal túžbu vo svojom srdci, aby si bol Božím mužom a Božou ženou. Amen. Pretože Boh túži potom, aby my sme boli Božími mužmi a Božími ženami. Amen. A je jedno, z akého prostredia pochádzame, to je dôležité, aby tak sme sa cítili. Ľudia môžu mať rôzne zamestnania a nie každý môže byť, ja neviem, pán premiér, pán primátor, pán primár, alebo niečo. Musia byť aj ľudia, ktorí sú hrobári, alebo ja neviem, proste robia inú prácu, upratovačky, kuchári, proste sú rôzne povolania na zemi. A predstav si, že aj taká dáma, ktorá napríklad robí úplne obyčajnú prácu, môže pracovať, ja neviem, hoci ako, napríklad ako upratovačka, keď príde domov, tiež sa chce cítiť ako princezná. Nechce aj doma, aby ju cítili, aby aj doma muž jej hovorí, však ty si taká upratovačka, tak upratuj. A s Bohom je to tiež podobné. Ani ty nechceš, aby Boh ti povedal, že no, poď sem ty môj malý automechanik. Napríklad. Alebo niečo podobné, hej? Alebo mamička, keď je na materskej, že poď sem ku mne, ty, ja neviem, aby som to nepovedal sproste, hej, ale neviem čo. Dobre, aj muži sú na materskej, tak ty vymieňaš plienok, napríklad. Nechcel by si sa cítiť v Božej prítomnosti, aj keby si to robil, nechcel by si sa cítiť v Božej prítomnosti ako človek, ktorý vymieňa plienky. A aj rodičia, ja mám napríklad dvoch tínedžerov doma, tiež proste nepadlo by mi to dobre, keď už iba tak by ma vnímali, že ja už som iba taký bankomat. Že vidím, že ide ku mne, no koľko zase. Tak ďalej. Ale keď aspoň príde a trošku sa ti políška a tak ďalej, aj tak vieš, že to príde.
Ale aspoň dáš s radosťou. Necítiš sa zneužitý, nie? S Bohom je to veľmi podobné, priatelia. Preto o tom hovorím, pretože s Bohom je to veľmi podobné. Je to veľmi podobné. Boh tiež má svoje túžby ohľadne nášho života. Amen. Boh tiež má túžby ohľadne nášho života. Má očakávanie a túžby o tom, ako by chcel, aby sme žili pre Neho. Boh má svoje túžby, čo sa týka teba a mňa. Amen. Vďaka Bohu, On je verný, že naplňa naše túžby, ale Boh má svoje túžby, ktoré očakáva aj od teba. Amen. Má svoje predstavy, má svoje myšlienky o našom živote. A ten človek je múdry a to treba veľmi chrániť, pretože diabol proti tomu veľmi bojuje. Hovorím veľmi doširoka o tom, ale je treba tieto veci pochopiť, že za to je treba dokonca bojovať veľakrát, aby tie Božie túžby ostali súčasťou tvojho srdca, aby sa odtiaľ nestratili. Teraz, keď sa pýtaš, čo je najväčšia túžba Božia, aby ľudia boli spasení, absolútne. Pretože ináč krv Božieho syna bola vyliata nadarmo. Bolo zaplatené za spasenie ľudí, ale viete, že evanjelium znamená dobrá správa, ale môže byť dobrou správou iba pre tých ľudí, ktorí ju počujú. Ináč není ničím pre nich. Ak ju nepočuje, tak není pre nich dobrou správou. Pre teba, iba preto evanjelium bolo dobrou správou, lebo ti ho niekto povedal. Takisto pre mňa. Iba preto vedel byť evanjelium dobrou správou, lebo som ho počul. Bol niekto, kto mi ho povedal. A písmo to tiež hovorí, na to prídeš ľahko, že to je najväčšia Božia túžba, pretože hovorí, napríklad, podobenstvo, nemáme čas ho čítať, hovorí, že je väčšia radosť neby nad jedným hriešnikom činiacim spasenie ako nad 99 spravodlivými. A poviem vám, že prečo. Lebo ten jeden hriešnik činiaci spasenie príde a nič od Boha nechce. Tak to je rajská hudba pre jeho uši. On iba príde a hovorí, Bože, ja ti tak ďakujem, že si mi odpustil všetky moje hriechy, že ma miluješ a tak ďalej. Ale tých 99 spravodlivých som, Bože, daj, Bože, daj, Bože, daj. Tak není sa čo čudovať, že väčšia radosť z neby nad jedným hriešníkom činiacím pokánie. Lebo tento denodenný stereotyp, Bože, daj, Bože, daj. Ho vytrhne z toho. Ja teraz nehovorím proti tomu, aby si pýtal, ale cháp to, že Boh má tiež svoje túžby ohľadne tvojho života. Amen. Povedz, Boh má svoje túžby ohľadne môjho života. Amen. A aby tieto túžby vedeli sme naplniť, je absolútne dôležitou vecou Boží dotyk na našom živote. Je absolútne kľúčovou vecou. A poďme do prvého Jánovho listu, prvú kapitolu nájdeme. Tu nám hovorí písmo o spoločenstve s Ježišom. Prvý Jánov, prvá kapitola od prvého verša. Čo bolo na počiatku, čo sme počuli, čo sme videli svojimi očami, na čo sme sa dívali a čoho sa naše ruky dotýkali o slove života. A ten život sa zjavil a videli sme a svedčíme a zvestujeme vám ten večný život, ktorý bol u Otca a zjavil sa nám. Teda čo sme videli a počuli a zvestujeme aj vám, aby ste aj vy mali spoločenstvo s nami. A naše spoločenstvo je s Otcom a Jeho Synom Ježišom Kristom. A to vám píšeme na to, aby vaša radosť bola naplnená. A toto je zvesť, ktorú sme počuli od Neho, ktorú vám zvestujeme, že Boh je svetlo a nie je v ňom nejakej tmy. Amen. Toto je veľké pozvanie k spoločenstvu s Bohom. Apoštol Ján o tom hovorí. Mohli by sme to aj tak povedať, že hovorí o Božom dotyku, pretože hovorí o tom, ako mať spoločenstvo s Otcom a so Synom Ježišom Kristom. Teraz spravím malú odbočku. Sú ľudia, ktorí hovoria, keď toto prečítajú, hovoria, a kde je tu ten váš Svätý Duch? A odpoveď je veľmi jednoduchá. Ako chceš mať spoločenstvo s Otcom a so Synom bez Svätého Ducha? S Otcom a so Synom vieš mať spoločenstvo iba skrze Svätého Ducha, pretože aj list Efeským nám to hovorí, že my máme prístup k Otcovi v Svätom Božom Duchu skrze Ježiša Krista. K
Otcovi prichádzame skrze Ježiša, ale v Svätom Božom duchu. Teda keď niekto sa pýta, že kde tam máte Svätého Ducha, lebo sú evangelikáli, ktorí hovoria, že to je ich argument, že kde tam je Svätý Duch. Hovorí, že my máme spoločenstvo iba s Otcom a so Synom. Prečo? Nám letničným to hovoria. Prečo vy hovoríte o Svätom Duchu, keď apoštol Ján hovorí, že máme spoločenstvo s Otcom a so Synom? A odpoveď je veľmi jednoduchá, pretože skrze Svätého Ducha v Svätom Duchu máme spoločenstvo aj s Otcom, aj so Synom. Amen. A nikto nevie mať spoločenstvo s Ježišom Kristom bez Svätého Ducha v dnešnej dobe. A to, že sú ľudia, ktorí to nechápu a nechcú prísť na to, že existuje Svätý Duch, že je s ním spoločenstvo, preto sú takí evangelikáli, pre ktorých je priateľnejšie napríklad to, že časom, pretože im chýba spoločenstvo s Bohom, nevedia ho získať, tak sú aj takí, ktorí sa obrátia na katolicizmus, pretože tam aspoň majú sochu. A to není síce Boh, ale im sprostredkuje nejaký zážitok, aspoň majú niečo rukolapné, pretože samozrejme v človeku je túžba po Bohu a chce byť dotknutý Bohom. Ale ak nepozná Svätého Ducha, čo inému ostane, ako to, že potrebuje nejaký predmet. A vďaka Bohu my poznáme Svätého Ducha. Amen. Hovec, vďaka Bohu za Svätého Ducha. Amen. A apoštol Ján o tom hovorí, že to vám preto píšeme, aby ste mali spoločenstvo, ktoré aj my máme, spoločenstvo s Otcom a so Synom. A hovorí, že to, čo sme videli, čo sme počuli, čo sa dotýkali naše ruky, o tom slove života a ten večný život sa nám zjavil v Synovi, v Ježišovi, Kristovi a tak ďalej. A raz som to čítal a pochopil som jednu vec, že Ján nehovoril vôbec o tom období, ktoré prežil na zemi, keď 3,5 roka Ježiš vo fyzickom tele chodil tu na zemi, keď slúžil, ale hovoril o spoločenstve s ním, ktoré mali po vzkriesení. Pretože Ježiš ako regulérny človek chodil tu na pozemi, keď tu žil 3,5 roka. Keď 3,5 roka tu nažil, v ňom sa nezjavil večný život. Prečo? Lebo večný život sa nedá zabiť. Večný život sa zjavil až po jeho vzkriesení. A hovorí o spoločenstve s Božím Synom po jeho vzkriesení, o období, v ktorom aj my dneska žijeme, že máme spoločenstvo s Otcom a so Synom skrze Svätého Božieho Ducha. Amen. A dáva toto pozvanie, hovorí, preto vám to píšeme, aby aj vy ste mali spoločenstvo spolu s nami, spoločenstvo, ktoré máme s Bohom. A hovorí, do veľkej miery, hovorí práve o Božom dotyku, pretože spoločenstvo s Bohom každého človeka posunie niekde, zasiahne srdce človeka a sú dôležité tieto chvíle, pretože ináč nás veľa vecí v živote rozptýľuje. Napríklad, ak čítate Bibliu za rok, teraz nedávno sme prečítali Deuteronomium, v 6. kapitole Deuteronomia Boh hovorí synom Izraela, dopredu ich na to upozorňoval, hovorí, že veľmi sa vystriehajte, aby ste nepovedali, keď vôjdete do tej dobrej a krásnej zeme, ktorú vám dá Hospodin váš Boh, aby si nepovedal vo svojom srdci, že pre moju spravodlivosť som získal túto zem a moja ruka mi pomohla v tom, že som nadobudol toto bohatstvo a tak ďalej. A hovorí Boh, že lebo budeš pamätať, že nie pre tvoju spravodlivosť, ktorá by bola väčšia ako spravodlivosť ostatných národov, ani pre tvoje schopnosti, že bol by si šikovnejší ako ostatní, ale preto, že tak ťa miloval Hospodin, že sa rozhodol dať ti tú dobrú a krásnu zem a tak ďalej. Preto si to všetko nadobudol. On ich na to upozorňoval, pretože my, hociaké veci aj v minulosti sme získali v živote s Bohom, hociaké požehnania sme získali, my nemôžeme žiť z toho, čo bolo kedysi. Potrebujeme, aby Boh sa nás čerstvo dotkol z času na čas, minimálne to potrebujeme, aby Boh sa nás dotkol, aby bol na nás čerstvý Boží dotyk, aby náš život to nasmerovalo tým správnym smerom. A v Biblii sa to dá vidieť, že u rôznych ľudí, aj v starej zmluve, aj v novej zmluve, ako toto fungovalo. Pozrime napríklad kráľa Dávida. Poďme do prvej Mojžišovej knihy, pardon, Samuelovej knihy. Pozri 19. kapitolu od 18. verša. Dávid bol pomazaný za kráľa. Keď ho pomazali za kráľa, dostal sa ku Saulovi, hral tam najprv na harfu, Saul bol oslobodený, odchádzali od neho démoni, keď Saul hral svojou rukou. Potom zabil Goliáša a potom stal sa generálom v armáde, stal sa vojvodcom a všade, kde išiel, Boh bol s ním a žehnal ho. A on vedel, že Boh ho povolal pre kráľovstvo,
ale tie udalosti, ktoré boli okolo neho, tak naplnili jeho dušu, že ten fokus na kráľovstvo sa dostal niekde inde. A potom zrazu z toho vysokého postavenia, ktoré mal, stal sa z neho úplný utečenec, pretože Saul sa ho chcel zbaviť, už ho mal plné zuby, videl, že Boh je s ním viacej, ako bol so Saulom, preto sa ho bál, tak sa ho chcel zase zbaviť, zase padol úplne dole. A keď toto sa stalo, on bol múdry, Dávid bol veľmi múdry, išiel k Samuelovi do Rámy a tam bola Božia prítomnosť. A pozrite, ako vyzeralo to, čo sa dialo okolo Samuela v Ráme. Božie slovo to tu hovorí v 19. kapitole od 18. verša. A Dávid utekal a tak sa zachránil útekom a prišiel k Samuelovi do Rámy a oznámil mu všetko, čo mu urobil Saul. A potom odišiel on aj Samuel a bývali v Najote. A potom oznámili Saulovi, že hra Dávid je v Najote v Ráme. A Saul poslal poslov, aby vzali Dávida, a keď prišli a videli zhromaždenie prorokujúcich prorokov a Samuela stáť postaveného nad nimi, vtedy prišiel duch Boží na poslov Saulových a prorokovali aj oni. A potom oznámili Saulovi a poslal iných poslov a prorokovali aj oni. A Saul poslal ešte aj tretích poslov a prorokovali aj tí. A potom odišiel aj on sám do Rámy a keď prišiel až ku veľkej cisterne, ktorá je v Séku, pýtal sa a vravel, kde je Samuel a Dávid, a kto si mu povedal, hľa, v Najote v Ráme. A išiel tá do Najota v Ráme, ale prišiel aj na neho duch Boží a tak išiel pozvolná a prorokoval, až prišiel do Najota v Ráme a vyzliekol aj on svoje rúcho a tiež prorokoval pred Samuelom a padol a ležal celý ten deň a celú tú noc a preto hovoria, či je aj Saul medzi prorokmi. To bolo miesto, kde Dávid sa išiel schovať. Pretože išiel tam, kde je Božia prítomnosť. Nikde na zemi nevedel sa cítiť bezpečne, pretože Saul samozrejme mal štátnu moc, tajnú službu, políciu, všetko mal vo svojej ruke. Nebolo miesto, kde by sa cítil bezpečne. Tak išiel tam, kde bola Božia prítomnosť. A keď vošiel do Božej prítomnosti, tam Boh s ním jednal. A uprostred všetkých týchto vecí Boh upriamil jeho pozornosť na všetky veci, ku ktorým ho povolal, pretože ten tlak okolností spôsobil, že aj v Dávidovi sa zahmlilo videnie a už bol taký dezorientovaný. Proste bol iba tisnutý okolnostiami a Boh s ním jednal, keď bol u Samuela a ukázal mu, pripomenul mu to, že on ho povolal pre kráľovstvo. A táto skúsenosť ho zmenila, pretože za tým hneď v nasledujúcej kapitole vidíme, že Dávid išiel do jaskyne Adulám, tam sa k nemu zhromaždilo najprv 400, potom plus ešte ďalších 200 mužov so svojimi rodinami, mužovia plní horkosti a dlhov. A tam Svätý Duch sa ich dotýkal, Boh s nimi jednal a stali sa s nich veľmi silní vojvodcovia. Tam vznikol základ armády, ktorú neskôr Dávid mal. Tam Boh pozbihol prorokov, pozbihol tam ministrov financií a ďalších ľudí. A v podstate základ štátu sa vytvoril tu na. A bolo to práve po tej návšteve v jaskyni Adulám, pretože to obdobie, ktoré predtým mal Dávid, tak ho vnútorne naplnilo, pretože aj úspechy, aj neúspechy vedia vytvoriť tlak na dušu človeka, že v ňom sa zahmlilo, prečo v skutočnosti Boh ho povolal, že jeho povolanie bolo kráľovstvo. A ináč vám poviem, že keby ostal generálom, mal by ďaleko lepší život, mal by o mnoho väčší rešpekt a nemal by toľko bojov a problémov, ktoré mal neskôr, ale Boh ho nepovolal na to, aby bol generál. Boh ho povolal na to, aby vybudoval kráľovstvo, aby sa stal kráľom. A to bola väčšia výzva, boli to väčšie boje a tak ďalej. Ale ten život, ktorý mal predtým, ten úspešný život, ho tak vnútorne naplnil, že prestal vnímať Boží plán, ktorý je s jeho životom, prestal si uvedomovať to, že je tu ešte aj niečo viacej. Pretože je veľa vzrušujúcich vecí v živote. Napríklad, keď niekomu sa darí, to je veľmi vzrušujúce, čokoľvek sa ti darí. Proste každá práca, ktorú urobíš, urobíš ju poriadne a baví ťa. To je jedno, keď niekto uvarí dobré jedlo, proste čokoľvek. Ideš proste postaviť psiu búdu, aj tu, keď urobíš dobre, tak si šťastný a naplní ťa to. Proste každú prácu, ktorú človek dobre robí a darí sa mu, tá práca v ňom vytvorí vnútorné uspokojenie. Keď ešte vieš cez to zarobiť peniaze, to je ešte ďalší bonus na vrch a tie peniaze zase naplnia dušu človeka do určitej miery, naplnia človeka šťastím, radosťou, uspokojením a tak ďalej. A takto sa zahmlievajú veci, ktoré sú v skutočnosti dôležité, ktoré majú zmysel z pohľadu večnosti a ktoré majú zmysel z pohľadu Božieho kráľovstva. A preto my potrebujeme Boží dotyk, pretože keď príde Boží dotyk a Božia prítomnosť vie byť taká intenzívna, Boh sa ťa dotkne v tvojom srdci,
v tú chvíľu tieto veci aspoň na chvíľu stratia svoj zmysel, svoj lesk, svoj vplyv na tvoju dušu a prídeš na to, že je tu Boh a jeho povolanie a on to myslí úplne vážne. Amen. Povedz, je tu Boh, je tu jeho povolanie a on to myslí úplne vážne. Amen. Preto potrebujeme Boží dotyk. Práve z tohto dôvodu. A keď Boh sa ťa dotkne, vo svojom srdci vieš urobiť také silné rozhodnutia, že chceš žiť pre Pána, chceš žiť pre Božie kráľovstvo, preto aby sa naplnili Božie túžby a Božie ciele. A preto je dôležité, aby to bolo v srdci, lebo keď sa človek rozhodne vo svojom srdci, to je najsilnejšie rozhodnutie, aké je. Keď sa rozhodneš iba vo svojej duši, iba emotívne sa rozhoduješ, toto iba do určitej miery vie mať vplyv. Pozrite, veľakrát ľudia sú v rôznych životných situáciách, proste keď ich emócie sú rozbúrené, to je jedno, či pozitívnym alebo negatívnym spôsobom, sú ochotní hociaké rozhodnutia urobiť. Ale problém je, že sú veľmi krátkodobé. Ale keď niekto sa rozhodne vo svojom srdci, to je v hĺbky tvojej osobnosti, keď spravíš rozhodnutie, vie byť o mnoho silnejšie. Vie byť o mnoho silnejšie. Ale k tomu, aby si vedel spraviť takéto rozhodnutie pred Boha, je veľmi dôležité, aby Boh sa ťa dotkol, aby Božie kráľovstvo sa dotklo tvojho života. Môžeme pozrieť Pán Ježiš, napríklad, ako to bolo s Pánom Ježišom. Pozrime Matúšové evanjelium, 17. kapitola. Aj toto je veľmi zaujímavé. Ježiš mal takisto niekoľko fází svojho života a svojej služby tu na zemi. Tá 3,5-ročná služba tiež mala viacero oblastí. Bola tá prvá galilejská služba, druhá, tretia, potom prebehlo zajatie, ukrižovanie a tak ďalej. A tá časť, keď Ježiš začal robiť tú službu v Galilei, prvú, druhú, chodil medzi Galileou, medzi Jeruzalémom, tie boli veľmi intenzívne, okolo neho sa zhromažďovali davy ľudí. Proste slúžil tou službou zázrakov, zasahoval proste obrovské skupiny ľudí. Diali sa cez neho veľké divy, zázraky, znamenia a tak ďalej. Toto aj na jeho dušu malo vplyv. A bolo potrebné aj z jeho vnútra, aj v jeho vnútri, aby nastal Boží dotyk, aby upriamil svoju pozornosť, pretože on vedel, že niekde pred ním bude aj ukrižovanie, on to vedel, že to bude niekde pred ním, ale proste ten tlak života spôsobil to, že on iba vedel, že to je niekde pred ním, ale zaoberal sa tými vecami, ktoré diali sa aktuálne okolo neho. A poviem vám, že toto je najviac, takto sa dá pripodobniť náš život, pretože v tomto je ten tlak, že žiaden znovuzrodený, Svätým Duchom naplnený človek ani nezaprie Ježiša, pokiaľ je normálny, ani ho neprekraje, ani nič také neurobí, ani nepovie, že on nechce slúžiť Bohu, že chce si všetko robiť po svojom a tak ďalej. Ale väčšina ľudí žije presne tak, že vie, že je tu niečo, čo Boh naplánoval pre neho, je to proste, ale je to mimo ten fokus, je to iba niekde tu vie, že to existuje, proste niekde tu tá realita existuje. Ale ja som tu a som tisnutý niekde inde. Teraz pred Veľkou nocou, ja moc nechodím nakupovať, väčšinou ide moja manželka a pýtam sa jej, že kúpila si mi ananás? To mám rád ananás, hej? Pýtam sa, kúpila si mi ananás? A hovorí, že nie. Lebo v obchode bolo toľko ľudí, že dáv ma tisol a nemohla som odbočiť k zelenine. Samozrejme, som jej to veril. Lebo viem, že vždycky spraví všetko, čo si pýtam. A takisto aj ja pre ňu. Ale presne takto funguje život. Že proste svet, okolnosti, snažia sa ťa tisnúť. Ty vieš proste, že je tu niečo iné. Ale pokiaľ sa tým nezaoberáš, proste tisne ťa to tam, že ty vieš, že tu niekde je Božia vôľa a Božie je proste povolanie pre tvoj život, niečo, k čomu ťa Boh povolal, ale je tu proste ten dáv a to, čo ťa tláči a je veľmi ťažko z toho uniknúť a ísť semak, zvlášť, pokiaľ človek si to ani neuvedomí. A to je proste určitý virtuálny obraz. Ja vám poviem, že je veľké nebezpečenstvo napríklad tej virtuálnej cirkvi. A poviem vám prečo. Pretože napríklad z jednej časti je to dobré, z druhej strany proste je v tom veľmi veľa búd, pretože ja neviem, dneska dvomi kliknutiami sa dostaneš na Bonkeho kampaň, kde sa obrátilo 2 milióny ľudí. A ten virtuálny svet
tak ohlúpne proste človeka, že on sa identifikuje s tou službou Bonkého, aj keď nikdy nič pre Ježiša neurobil, žiadného človeka nezískal, ale on proste jeho dušu to tak naplní, ako keby on bol súčasťou proste tej skupiny ľudí, ktorá získala 2 milióny ľudí na jednom zhromaždení, aj keď nikdy nič pre Ježiša neurobil. Toto robí film, nie? Keď si bol malý chlapec, díval si sa na Vinetua. Tak s kým si sa identifikoval? S Ríšavým Kornelom alebo s Old Shatterhandom? Aj keď si nikdy nesedel na koni, nikdy si nestriedal z pušky a tak ďalej, na najvýš z gumy pušky, ale proste vo vnútri, vo svojich emóciách, predstavách, myšlienkach bol si proste cowboy, ktorý išiel a strieľal tých odporných banditov. Toto robí virtuálny svet, nie? A človek si to zapne, proste ho to dá totálne hore. Ale iba virtuálne. Vytvorí to falošnú ilúziu, pretože keby to aspoň vytvorilo to rozhodnutie, že idem sa aj ja byť celým svetom, aspoň niečo, aby som urobil pre Ježiša, tak by to bolo správne. Keď to v ňom vytvorí túto falošnú ilúziu, tak vám poviem, že to z neho robí lúzra. Pretože bude ilúzra. Presne. Dobre si to povedal. Ilúzra. Pretože to v ňom vytvorí, on sa identifikuje úplne s falošnou, virtuálnou proste realitou, ktorá nič nemá spoločné s jeho životom. Chápete to? Preto my potrebujeme Boží dotyk, pretože ty potrebuješ Boží dotyk a ja, pretože Boží dotyk ťa postaví do priamej konfrontácie s Bohom, s Ježišom Kristom, so Svätým Duchom, s Božím slovom a tak ďalej. A Boh vie smerovať náš život. A s Pánom Ježišom to bolo tiež podobné, teda ten tlak okolností, aj dobré veci vedia niekedy zahmliť skutočný cieľ. A pozrite toto premenenie na vrchu. A po 6 dňoch, 17. kapitola Matúša, po 6 dňoch pojal Ježiš Petra, Jakoba a Jána, jeho brata a vyvedol ich na vysoký vrch osobitne a premenil sa pred nimi a jeho tvár sa skvela ako slnko a jeho rúcho sa stalo bielým ako svetlo a hra ukázal sa im Mojžiš a Eliáš, zhovárajúca s ním. A Peter odpovedal a riekol Ježišovi, páne, dobre nám je tu byť, ak chceš, správme si tu 3 stány, tebe jeden, Mojžišovi jeden a Eliášovi jeden. A kým ešte hovoril, hľa, oblak, ich zatvonil ich svetlý oblak a hľa, bolo počuť z toho oblaku hlas, ktorý hovoril, toto je ten môj milovaný syn, v ktorom sa mi zaľúbilo, toho počúvajte. A keď to počuli učeníci, padli na svoju tvár a báli sa veľmi, a Ježíš, pristúpiac, dotkol sa ich a povedal, staňte a nebojte sa. Aj samotný Ježíš potreboval toto stretnutie. O čom s ním hovorili Eliáš a Mojžíš? O jeho smrti v Jeruzaleme, o ukrižovaní, o tom, čo sa malo udiať v Jeruzaleme, pretože aj on potreboval, aby ten fokus sa obrátil. Aby nezablúdil. Potreboval aj on takéto absolútne silné stretnutie. A aj keď tam zobral Petra, Jakuba a Jána, toto bolo stretnutie pre Ježiša, nie pre Petra, Jakuba a Jána. Oni tomu nerozumeli, čo sa tam udialo. Neskôr proste začali chápať tie veci, ale oni v tú chvíľu úplne boli mimo. Oni nevedeli, čo sa tam deje. Nerozumeli tým veciam. Bolo to pred nimi úplne zakryté. Boli mimo tieto veci. Toto bolo stretnutie s Bohom pre samotného Božieho syna. Stretnutie s Otcom, s Mojžišom, s Eliášom a tak ďalej. Pretože aj on potreboval, aby ten fokus sa obrátil správnym smerom. On vedel, že niekde to tu je, ale je možné, že život a tie okolnosti a všetko to, v čom bol, tislo ho niekde inde. A ja neviem veľa o námornej doprave a neprečítal som o tom veľa kníh, ale mám o tom určitú predstavu, chystám sa, vždycky ma to zaujímalo, ale ešte som sa k tomu nedostal. Ale ak to správne chápem, tak v staroveku napríklad fungovali majáky. Maják to nebolo iba jedno svetlo, maják fungoval tak, systém majákov fungoval tak, že aby loď správne bola navedená do prístavu, museli byť minimálne 2 alebo 3 v zástupe za sebou a vtedy vedel, že ide správnym smerom, keď išiel tak, že videl pred sebou iba jeden bod. Vieš, že keby išiel takto, tak by videl prvý, druhý, tretí. Ale vtedy vedel, že ide správne, keď minimálne 2 alebo 3 body, myslím, že mali byť 3, neviem presne, ktoré to boli. Niektoré boli na sušine, niektoré boli ešte vo vode, maják, ale aj na suši mali by tieto body. A keď boli 3 za sebou, bol ten, proste on sa pozrel a videl iba jeden bod,
Vedel, že správnym smerom prichádza. Pretože nestačilo vedieť, že aha, tu je maják, tak z hoci ktorej strany môžem ísť do prístavu, pretože tu na kdekoľvek mohol naraziť na príčinu, mohol naraziť na útes, na čokoľvek, do prístavu iba z jednej strany mohol vojsť. A ten majákový systém presne takto navádzal lode do prístavu. A pre nás je to rovnako dôležité, pretože my máme Svätého Ducha, máme Božie slovo, máme svoje svedomie. Máš tiež minimálne tri body, ktoré musia spolu ti svedčiť o tom, že ideš dobrým smerom. Nestačí len to vedieť, že aha, tam niekde je prístav, idem správne. Ale bolo dôležité, alebo že idem správnym smerom. Že to nefunguje tak, ako napríklad, že máš kompas. Lebo kompas ti iba ukáže, že kde je sever. A vieš sa zhruba trošku orientovať, že takto nefungovalo, musel si presne trafiť tú cestu. A v živote v Božom kráľovstve je to veľmi podobné, aby si chápal, že prečo je dôležité, aby Boh sa ťa dotkol, aby Boh sa nás dotýkal, aby proste ten smer sme videli presne trafiť, pretože život, proste vietor, hocičo, zmení ten smer a je dôležité znovu sa vrátiť do toho správneho kurzu, aby si išiel tam, prečo ťa Boh povolal. Tam, kde ťa Boh povolal. Amen. Preto je dôležitý Boží dotyk na živote človeka, aby si sa nedostal niekde mimo. A to je viacej ako iba rozbúrenie emócií. V Božej prítomnosti je treba robiť silné rozhodnutia vo svojom srdci, vo svojom vnútri. A teraz nehovorím o tom, že iba narýchlo sa ma Boh dotkne, ale o tom, že skutočne vo vnútri v človeku začne Boh s tebou jednať, aby tvoj život sa nasmeroval tak, aby si mal ten správny smer, aby si mal presne chytený ten kurz, aby si išiel tam, kde ťa Boh povolal, aby si išiel. Sú aj iné miesta, ktoré by sme vedeli nájsť. Napríklad, ja neviem, učeníci, ako sa modlili, keď začalo prenasledovanie v Jeruzaleme, viete, ako sa modlili v 4. kapitole skutkov, že teraz, Otče, daj svojim služobníkom prosto a smelo kázať tvoje slovo, kým ty vystrieš svoju ruku, aby sa diali divy, zázraky, znamenia a tak ďalej. A Božie slovo hovorí, že razom boli naplnení Svätým Duchom a hovorili Božie slovo prosto a smelo. Oni cítili, že ten tlak prenasledovania, ktorý začal v Jeruzaleme, spôsobil to, že ich to začalo tisnúť niekde inde. Naraz proste začali, boli takí spochybnení. Teraz rozmýšľaní, čo keď to ohrozí našu rodinu, čo keď proste pokazí to obchodné vzťahy a tak ďalej. Potrebovali tiež sa zorientovať v rôznych veciach. A nakoniec vyšli z toho aj tak ako víťazi, ale bolo potrebné, aby Boh sa ich dotkol, aby znovu ten smer získali. A oni mali ešte celkom, boli dosť dobré na tom, pretože cítili, že ten azimut sa vytáča a je treba dochytiť správne ten kurz a vrátiť sa späť. Pre nás je absolútne dôležité, aby si vedel to, že Božie ciele ostávajú v tvojom srdci, že ideš za nimi, za cieľmi, ktoré Boh má pre tvoj život. Že ideš za cieľmi, ktoré Boh má pre tvoj život. Amen. Pretože keď toto nasledujeme, tak Božia ruka je s nami, je o mnoho jednoduchšie získať Božie požehnania a tak ďalej. A je to o mnoho vzrušujúcejšie všetko. Boh potvrdzuje náš život divmi, znameniami a všetkými možnými vecami, keď ideme týmto smerom a zostávame v tom kurze, pre ktorý nás Boh povolal. Napríklad, fantastický príbeh. Poznáte väčšina. Annáš v Damašku, ako sa modlil, ako Boh ho poslal, aby išiel za Saulom Tarzenským, ktorý sa neskôr stal apoštolom Pavlom. Božie slovo hovorí, že Ježíš sa zjavil tomuto Annášovi, on bol učeník v Damašku, nevieme o ňom viacej, iba to, že sa volal Ananiáš a býval v Damašku. Ježíš sa mu zjavil a hovorí, choď do ulice, ktorá sa volá Priama, tam nájdeš Saula prímenom Tarzenského, hľa, modlí sa a choď, položíš na neho ruky, aby bol naplnený Svätým Duchom a aby videl, aby bol uzdravený. A niečo vám poviem, priatelia, prečo je treba o týchto veciach rozprávať? Pretože keď Ježíš prišiel za Annášom, je otázka, že prečo prišiel za Annášom napríklad. Sú určité otázky, ktoré je treba si položiť. Čo robil Annáš tedy, keď Ježíš za ním prišiel? Pretože v Damašku bolo veľmi veľa učeníkov, za ktorými mohol Ježíš ísť. Možno aj za niektorými išiel, ale on akurát sa hral so svojím iPhoneom.
tak videl, že tu moc asi nepochodím. Pretože je veľa vzrušujúcich vecí, ktoré mohol robiť. Ale je 100% isté, čo robil Annáš. Čo robili iní, nevieme. Ale čo robil Annáš? Prečo Ježiš prišiel práve za ním? Podľa mňa sa modlil a hovoril, páne, som tu a prosím ťa, použi ma. Ja nechcem žiť bez toho, aby si ma používal a aby som konal tvoju vôľu. Podľa mňa robil presne toto. A samozrejme, to sa nedá robiť stále a celý život. Ale bolo to súčasťou jeho života. A v túto chvíľu to robil práve on. Preto Ježiš išiel za ním. On vedel, aký je ten kurz. A udržoval ho, posilňoval ho Božím slovom, posilňoval ho modlitbou a tak ďalej. A je veľká otázka, že či ty vieš, aký je kurz tvojho života. Či si stotožnený s tým, že aj Boh má očakávania s tvojim životom a je tvoj život nasmerovaný k tomu, aby boli naplnené Božie očakávania od teba. To je otázka, ktorú si musíš zodpovedať. Ktorá je medzi tebou a medzi Bohom. A ja verím, že pomazanie a Božia prítomnosť vie sa nás dotknúť počas týchto dní, aby sa napravil ten azimut, aby si mal jasný smer, aby si vedel, kam ideš a za čím ideš. Pretože z pohľadu Božieho kráľovstva toto sú najdôležitejšie veci. Napríklad, čo myslíte, o čom sa rozprávajú svätí v nebesiach? Videl si, Bitcoin dneska išiel hore. Halleluja. Glory to God. Boh ťa požehnaj, bratu. To je dobrá správa. To, že ide Bitcoin hore, to je dobrá správa, samozrejme. Ale z pohľadu večnosti to nemá až taký veľký zmysel. To sú veci, ktoré zaujímajú ľudí tu na zemi. V nebesiach sú úplne iné veci vzrušujúce. To, že kde, aký človek sa kedy obrátil, však to máš napísané, je väčšia radosť neby nad jedným hriešnikom činiacím pokánie, ako nad 99 spravodlivými. Kde, aký človek bol naplnený Svätým Duchom, začal hovoriť novými jazykmi. To sú vzrušujúce veci, o ktorých sa v nebi rozpráva. O ktorých rozprávajú tí ľudia, ktorí už dobehli cieľ. Rozprávajú o tých ľuďoch, ktorí niečo urobili pre Boha a podarilo sa to. O tom sa rozpráva v nebesiach. To je isté. Tie iné veci sú úplne mimo. My sa nimi musíme zaoberať tu na, ale nesmieme sa nimi zaoberať toľko, že stráti sa v tvojom srdci priestor pre to, aby si žil pre Boha. Amen. Nesmieš sa zaoberať sám sebou, nesmieš byť plný sám seba a svojho života natoľko, že ti neostane priestor na to, aby v tvojom srdci bol priestor pre túžby, ktoré má Boh s tvojim životom. Amen. A toto miesto čokoľvek vie naplniť. Čokoľvek. Tam sa môže postaviť iný človek na to miesto v tvojom srdci. Môžu sa tam postaviť napríklad deti a tak ďalej. A každý má svoje deti vo svojom srdci, ale musí byť priestor aj pre Ježiša. Nemôže iba toto vyplniť proste všetko. Iba ty sám a tvoj život nesmie vyplniť všetko. Musí ostať priestor aj pre Ježiša a pre túžby, ktoré Boh má vo svojom srdci. Pretože ináč sa to nikdy nestane, aby Boh ťa použil a niečo si urobil pre Ježiša. Pretože to, čo si žiadajú spravodlivý, dá Boh. Amen. Teda musí byť tento priestor v našom živote. A priatelia, to sú veľké veci. To sú veľké veci. To, že o nich rozprávame, je veľmi dobré, pretože je priestor na to, aby Boh sa ťa dotkol. Je to trochu z iného súdka, ako zvykneme hovoriť. Ale je to dobré. My občas potrebujeme, aby to nami proste trochu zatriaslo. Občas to potrebujeme, aby náš život proste napravil sa, išiel tým smerom, ako je treba. Amen. Keď pozrieš napríklad v Biblii, vám poviem, že mňa to teraz veľmi fascinuje, čítam proste určité veci, ma zaujímajú v Biblii, veľmi ma to fascinuje, že keď Boh sa stretol s ľuďmi, napríklad nikomu nepovedal, že ešte vydrž, bude dobré. Ježiš s nikým nerozprával týmto spôsobom. Boh nikomu nehovorí tieto veci. To my si myslíme, že Boh hovorí takto s človekom. Buď to mu ukázal, kde má činiť pokánie, z čoho sa má napraviť,
alebo mu dal jednoduché príkazy, čo má robiť, aby jeho život sa formoval nejakým spôsobom. Ale to nikdy nenájdeš. Ani anjel nikdy nepovedal človeku, že a ešte vydrž, už bude lepšie. Na budúci pondelok už 60. Toto Boh nikomu nepovedal. Ani tebe Boh nechce hovoriť takéto veci. To my si myslíme, že toto Boh nám chce povedať, ale Boh ti nechce hovoriť tieto veci. Boh ti chce hovoriť veci, ktoré tvoj život posúvajú ďalej. Amen. To my chceme toto počuť, pretože to nás nejako nekonfrontuje, nedáva to na nás nejaké nároky, proste naďalej si hovieme vo svojom živote, žijeme si tak, ako chceme, nič to s nami nerobí, ale Boh s nami chce hovoriť o mnoho silnejšie. Amen.